Ahojte, srdečne vás tu vítam v tomto virtuálnom priestore, ktorý som vytvorila pre tie z vás, ktoré si teraz nemôžete dovoliť pomoc v podobe skupinových alebo individuálnych terapií, ale riešite v sebe buď odchod z traumatizujúceho vzťahu alebo psychické následky po takomto vzťahu. Ako napríklad disociáciu, opakujúce sa spomienky, stres, úzkosti, smútok a hnev. Tomuto programu som dala názov Nedele s príbehom, ktorý lieči. Môžete tu zdieľať svoj príbeh, časť príbehu a položiť otázku, na ktorú vám odpoviem vo videu. Vašu otázku spolu s popisom vašej situácie mi môžete napísať do e-mailu alebo do Google formulára, na ktorý nájdete odkaz dole v popise videa. Moje meno je Katka Jurdíková a vyštudovala som psychológiu a ako terapeut sa už 5. rokom venujem ľuďom, ktorí zažili traumu a sprevádzam ich počas uzdravovania. Teším sa z ich nových začiatkov, malých či veľkých úspechov a spoločne hľadáme cesty, ako sa môžu znova radovať zo života a vytvárať zdravé a úprimné vzťahy. Ďakujem veľmi za dôveru, že mi píšete a obraciate sa na mňa so svojím trápením a pochybnosťami. V dnešnom vysielaní sa s vami podelím o príbeh jednej veľmi milej osôbky, mojej bývalej klientky, s ktorou sme pred rokom riešili spojenie s jej pocitmi. Bola veľmi vzdelaná v tejto téme, mala veľa načítané o tom, čo je to alexitímia a neschopnosť spojiť sa so svojimi pocitmi a už roky sa venovala seba rozvoju a uzdravovaniu svojej ubolenej duše. A napriek tomu, že logicky to všetko chápala, hlavou rozumela, čo sa deje, nedokázala prejsť cez tú bariéru, ktorú mala sama v sebe vytvorenú, aby sa mohla spojiť so svojimi pocitmi. Akoby nedokázala precítiť a niekedy ani pomenovať, čo vlastne sa v nej presne deje. Tieto príbehy sú anonymné. Ak niekto chce vyslovene, aby som zmienila vaše meno, povedzte si o to, ale pre jednoduchšie rozprávanie budeme túto dámu teraz volať Lily, pretože jej krásna duša je čistá a biela ako ľalia. Lily zareagovala na výzvu a chce sa s vami podeliť o časť jej príbehu. Pred rokom sa nám podarilo vytvoriť taký bezpečný priestor, že Lily si dovolila uvoľniť sa a spojila sa so svojimi pocitmi a prežila hlboko pochované pocity studu a bolesti. Ochranné emocionálne zábrany, ktoré si ako dieťa vyvstávala v kritickom a na povinnosti založenom detstve, sa uvoľnili a spolu s nimi znovu začala cítiť nielen bolesť z minulosti, ale práve tým, že uvoľnila tieto ochranné emocionálne zábrany, tak si mohla dovoliť prežívať aj radosť v prítomnosti. Teraz už vníma svoje telo aj svoje pocity. A keďže sme neboli dlhšie v kontakte, napísala mi, ako sa teraz má, ako sa cíti a že ďalej pracuje na sebe a na svojom seba prijatí. Teraz píše o tom, ako sa sústredí na svoje ciele a ako pracuje na tom, aby sa osamostatnila. A mohla sa odpojiť viac fyzicky od ľudí, ktorí ju dlhodobo zraňujú. Zároveň píše ale o hlbokom, silnom a podstatnom uvedomení si, ktoré doteraz nevnímala. Citujem. Totiž, že som žila v absencii sebaúcty a teda aj úcty voči druhým. To je v pozadí mojich trápení so vzťahmi, či už s dospelými deťmi, súrodencami, ale aj manželom. A na prvom mieste sama so sebou. Wow, toto je tak hlboká vnútorná informácia, ktorá ti Lily prišla. Je to presne to, čo si hľadala celú dobu. A ďakujem, že toto si s nami zdieľala. Keď to čítam, hovorí mi to, koľký kus cesty si už ušla a ako dokážeš rozumieť svojim skúsenostiam a ako naozaj vnútorne túžiš po zmysle toho, čo žiješ. Zároveň Lily sebaúcta naozaj úzko súvisí s vnímaním vlastnej dôstojnosti.
To, že ti prichádzajú automaticky zneisťujúce myšlienky, môže súvisieť práve s tým, že si v detstve nezažila to, aké to je, keď niekto, hlavne v roli opatrovateľa alebo rodiča, dôveruje tomu, čo prežívaš. Ty si tak veľmi potrebovala uistenie, že si v poriadku, že tvoje vnímanie je správne. A toto vôbec neprichádzalo. A ešte doteraz pochybuješ o tom, či máš právo cítiť sa tak, ako sa cítiš, myslieť si to, čo si myslíš. Ako by si prevzala tú reč svojich rodičov k sebe a teraz sama k sebe takto hovoríš. A spochybňuješ to, čo sa v tebe naozaj deje. Poďme si to trochu rozkľúčovať. Dnes budeme hovoriť o sebaúcte a dôstojnosti. Sebaúcta to je vnútorný postoj k sebe samému. Ako sa vnímaš, ako si vážiš svoju hodnotu ako človek. Je to tvoja schopnosť povedať si: som dosť dobrá, taká, aká som. Mám právo tu byť, cítiť, myslieť a rozhodovať sa. Sebaúcta sa formuje od detstva v prostredí, kde sme buď akceptovaní a oceňovaní, alebo kritizovaní a znehodnocovaní. Zdravá sebaúcta znamená, že si vážiš sama seba, nezávisle od výkonu alebo mienky druhých. Je to niečo, čo si môžeš budovať vedome. Dôstojnosť je to základná a vrodená hodnota každého človeka, ktorú máme všetci bez ohľadu na to, čo robíme, ako vyzeráme, alebo čo sme prežili. Môžeme povedať, že dôstojnosť je univerzálne ľudské právo. Byť rešpektovaný ako človek. Dôstojnosť nie je viazaná na výkon, zásluhy ani správanie. Dá sa povedať, že dôstojnosť nie je niečo, čo už máme zakódované v sebe. Je to ten pocit hodnoty. Zatiaľ, čo sebaúcta je niečo, čo na základe tejto našej vnímanej hodnoty rastie. Túto hodnotu nemôžeme nikomu zobrať ani nikomu odobrať ako ľudskej bytosti. Ale táto hodnota dôstojnosti môže byť akoby znižovaná práve napríklad ponižovaním. A potom môžeme vnímať, ako by sme túto hodnotu buď nemali, alebo bola veľmi malá, alebo ako obranný mechanizmus sa môžeme snažiť práve zavďačiť stále ľuďom. Môže to viesť k people pleasing správaniu, alebo k tomu, že máme práve potom nízku sebaúctu. Sebaúcta rastie v prostredí, kde je rešpektovaná naša dôstojnosť. Keď ťa niekto opakovane ponižuje alebo odmieta, tvoja dôstojnosť môže byť zasiahnutá a tým aj tvoja sebaúcta môže klesnúť. Rešpektovanie vlastnej dôstojnosti, napríklad cez nastavenie si hraníc, vedie k budovaniu sebaúcty. Naopak, nízka sebaúcta môže viesť k tomu, že dovolíme druhým narušovať našu dôstojnosť. Lili, na základe toho, čo píšeš, by si sa mohla pozrieť na svoju dôstojnosť a vôbec právo byť človekom. Existovať. Bez toho, aby si musela byť. A tu si doplň, čo ti ide mysľou. Bez toho, aby si musela byť manželkou, poslušnou dcérou. Vnímam tam aj silné prepojenie na bývanie. Odkiaľ sa berie to zneistenie, že nemáš byť na mieste, kde práve bývaš. Odkiaľ pramení tvoja neistota, že ťa svokrovci, manžel, pošlu preč. Skús sa na to pozrieť nie z realistického pohľadu, že je to ich dom, že majú na ňo právo, že ťa nemajú radi. Ale pozri sa na to, ako na zrkadlo svojho vnútra. Niečo v tebe ti nedovoľuje zaberať priestor. Akoby
ako by si chcela nikoho neobťažovať svojou prítomnosťou. A niekedy potrebujeme len si to uvedomiť, že sme to nevedomky robili, že sme si vlastne sami uberali to právo a možnosť tu byť, že sme ho vlastne nikdy nevnímali. A to neznamená, že sa to nemôže zmeniť. Že aj keď to tak necítiš, že toto je tvoj domov, tak teraz je možno nie domov, ale je to miesto, kde bývaš a kde automaticky proste zaberáš nejaký priestor, kde sa môžeš pohybovať. A toto tiché dovolenie, tento tichý tvoj vnútorný hlas, ktorý ti šepká, áno, môžeš si kedykoľvek dôjsť do kuchyne. Je tvoj vnútorný hlas, ktorý uznáva práve tvoju dôstojnosť, tvoju hodnotu ako človeka, že máš právo tu byť, existovať. A tým, že si dáš to dovolenie, uznáš svoje právo byť tu na svete, mať svoje potreby, je to, na čom postupne dokážeš vystavať aj svoju sebaúctu. Toto dovolenie, toto uznanie si nedokáže prísť zvonku. Dovol si vnímať, že môžeš zaberať priestor, čas, miesto aj tam, kde nepatríš. Že môžeš byť videná aj tam, kde sú ľudia, ktorí to nevidia rovnakým spôsobom ako ty. Skús sa nacítiť na to, že ich pohľad nemení tvoju hodnotu. A tým, že si sa narodila, už to ti dáva právo tu byť. Dôstojnosť je vrodená hodnota, ktorú má každý človek jednoducho preto, že je človekom. Nikto si ju nemusí zaslúžiť ani dokazovať. Je to základná hodnota a je neodňateľná. Keď sa spojíte s týmto neodňateľným pocitom dôstojnosti, sebaúcta je potom už len dôsledkom tohto pocitu. Sebaúcta je postoj, ktorý zaujímate k sebe samému, k sebe samej. Tento postoj sa dá posilňovať a mení sa podľa toho, ako o sebe zmýšľame. Je výsledkom procesov medzi tým, čo cítime, čo si o sebe myslíme a čo očakávame od sveta a od seba. Potom spätne sebaúcta bude chrániť vašu dôstojnosť. A tak sa tá dôstojnosť potom stane tou neodňateľnou. Dôstojnosť je tichá hodnota, že mám hodnotu. A sebaúcta je vedomé rozhodnutie tú hodnotu rešpektovať. A poďme si to rozobrať ešte hlbšie, lebo Lili, je to, ako píšeš, že oni majú len iný názor, že to môžu vnímať inak. A toto je prvý krok k sebaúcte. Toto oddelenie svojho vnímania od vnímania druhých. Ale je rozdiel medzi názorom a ponižovaním. Iný názor vám neberie vašu dôstojnosť. Kdežto ponižovanie je hra o moc prezlečená za iný názor. Preto je pri posilňovaní sebaúcty dôležité aj to, čo bude následovať. Ten druhý krok. Ak toto oddelenie, to je ich názor a majú právo na svoj názor, je použité ako umožnenie toho, aby vás ďalej zraňovali, alebo sa kvôli tomu, aby oni mali možnosť povedať ten svoj iný názor, ktorý je vlastne ponižovaním. A vy sa kvôli tomu odpájate od svojich pocitov, aby ste necítili bolesť zo zranenia, napríklad práve z poníženia. To je prejav traumy.
To môže vychádzať z emočných zranení v detstve, kedy to bol jediný spôsob, ako zostať v spojení s rodičmi a ako prežiť ako bezbranné dieťa. V dospelosti už tieto automatické reakcie môžeme nahradiť zdravšími variantami. Nejde o to vyžadovať od druhých, aby dodržiavali základnú úctu. S týmto sa asi viacerí dokážete spojiť, keď to počúvate, pretože každému z nás sa už asi stalo, že sme trvali na tom, že by si nás mali vážiť, že by nemali o nás takto hovoriť, že by sa vám mohli poďakovať. Áno, mohlo by to tak byť, ale poďme, tento problém nevyriešime tým, že budeme niečo očakávať od druhých, ale poďme obrátiť našu pozornosť do svojho vnútra. Hľadajme v týchto situáciách svoje áno. Áno svojej potrebe. Pýtajte sa sama seba, čo vám chýba v tejto situácii, čo by ste práve teraz potrebovali. A možno práve v tom nájdete odpoveď, že potrebujete rešpekt. Potrebujete práve tú svoju dôstojnosť. Túto dôstojnosť môžete vyžadovať od iných, ale často to nevedie k tomu naplneniu tej potreby. Pretože keď ju musíte vyžadovať, často ide o to, že ten druhý vám ju buď nechce, alebo nevie dať. A my potrebujeme nájsť spôsoby v tomto, ako si tú dôstojnosť zachovať, ako jej dať dôležitosť a prioritu práve v týchto situáciách, kedy ten druhý, a je jedno, či je to rodič, alebo či je to niekto cudzí, alebo je to blízka osoba, ako napríklad manžel. To, že si vy sama dáte pozor na to, aby tá vaša dôstojnosť nebola poškodzovaná, to niekedy znamená práve odísť, obmedziť kontakt, postaviť sa za seba tak, že nikto vám nemôže spochybňovať vaše právo na dôstojnosť a ani vy sama si to právo nebudete spochybňovať. A presne na to sú hranice. Nie ako niečo pre druhých, čo by oni mali rešpektovať, ale ako pravidlá pre seba, ktoré dodržujeme preto, že nás chránia a umožňujú nám tak žiť, ako chceme. Ten prežitok dôstojnosti, tak viem si podľa toho vytvoriť tie hranice, ktoré mi pomôžu, aby som tú dôstojnosť vnímala v týchto situáciách. A aby som sa dokázala v týchto situáciách za svoju dôstojnosť postaviť. Sebaúcta potom rastie s každým jedným rozhodnutím pre seba. Napríklad práve pre seba a pre naplnenie tej potreby, ktorú potrebujem. A tie cesty, ktoré k naplneniu tej potreby vedú, môžu byť rôzne. Napríklad to môžu byť aj také maličkosti, ako napríklad rozhodnutie, že nebudem sa rozhodovať pod stresom. Lebo tak si vytvárate príležitosť dať zo seba to najlepšie. Dávate si tú možnosť vytvárať niečo pekné, krajšie, než keď sa budete rozhodovať pod stresom alebo zo strachu. A odtiaľ už je len kúsok k nežnosti, jemnosti a láskavosti k sebe. Týchto tréningových situácií určite, Lili, máš vo svojom živote mnoho. Sú to od malých situácií po niektoré väčšie. A na čo chcem upozorniť aj ostatné poslucháčky je, že aj keď sa to nepodarí na prvýkrát, alebo v niektorej situácii to nevyjde tak, ako by ste chceli, tak aj v tej situácii môžete byť na seba dobrá, jemná a láskavá a dovoliť si, a môžete si dovoliť aj v tej situácii práve vnímať tú svoju dôstojnosť, tú svoju hodnotu.
nemusíte vstupovať do tej role kritizujúceho rodiča. Ale môžete si dovoliť sama sebe byť takým rodičom, akého potrebujete. Láskavého, jemného, prijímajúceho. Milá Lili, držím ti prsty na tvojej životnej ceste. Máš môj veľký obdiv, ako sa vnútorne premieňaš a zjemňuješ. Ďakujem ti veľmi za zdieľanie a možnosť zverejniť časť tvojho príbehu a túto odpoveď. Verím, že uvedomenie si, že z dôstojnosti ako hodnoty vychádza sebaúcta, pomôže naozaj veľa ľuďom, ktorí bojujú s vnímaním práve vlastnej hodnoty. A poprosím vás, ostatných, ktorí toto tiež počúvate, pošlite prosím svoju podporu pre Lili v komentároch. Ani neviete, ako môže dnes pár slov, na ktoré si nájdete čas, pohľadiť niekoho na duši, povzbudiť ho. Vedieť, že v tom nie je človek sám, je niekedy to najviac, čo môžete pre druhého človeka urobiť. Niekedy nepotrebujeme ani radu, ale potrebujeme spojenie, vedomie, že je v tom niekto s nami. A toto je miesto, kde nemusíte byť sami. Tu prepožičiavam hlas tým, ktorí mlčia. Otvárame priestor pre bolesť, ktorá potrebuje liečenie. Ďakujem, že ste tu dnes boli so mnou. Budem sa na vás tešiť pri ďalšom príbehu a témach, ktoré sa týkajú vnútornej bolesti, uzdravovania a duševného zdravia. Napíš mi aj ty svoj príbeh na info@katka-jurdiková.sk alebo mi polož otázku vo formulári v odkaze dole pod videom. Tvoja skúsenosť môže pomôcť nielen tebe, ale aj ďalším ženám, ktoré prechádzajú s niečím podobným. Ak chceš ísť so mnou hlbšie, práve teraz mám miesto a čas pre 2 osoby na terapiách. Napíš mi, alebo si rovno rezervuj konzultáciu. Odkaz rovnako nájdeš dole pod videom. Teším sa na tvoju správu.